Tak sa ľudia a vítajte po megadlhoj dobe pri novom videu. Ako asi niektorí viete, písal som aj na Facebooku, že som znova dostal chuť do natáčania. Dôvod, pre ktorý som prestal natáčať je jednoduchý. Proste už ma natáčanie prestalo baviť, nebavilo ma to, vôbec som nemal chuť, nechcelo sa mi. Ale, pozor, znova som dostal chuť do natáčania a dúfam, že mi to vydrží ešte, ak sa hovorí, hodne dlho. Bol by som veľmi rád, ale z jednej strany to závisí aj od vás. Uh, viem, že je to dosť blbá doba do začiatia, ale chcel som proste začať hneď a ako všetci vieme, začína škola. A kvôli tomu to nebude pre mňa ľahké, vždy, ale určite kto chce si na to nájde čas a ja chcem, takže si čas na to nájdem nebudem vám slubovať ako pravidelne budú vychádzať videá, ale skúsim si nájsť nejaký režim a pokúsim sa ho nejako dodržiavať. Čo sa týka sérií, ako je Shakes and Fidget podzemia a Dishonored, tak Shake končí proste, odtedy sme dali možno už o 10 podzemí viac, neviem, Shakea ešte hrávam, plus mínus, dneska som tam ani nebol proste nejako, tiež nemám chud na to, ale zas nebol ani čas nejako cez prázdny, lebo som mal proste plný program každý deň. Čo sa týka Disney, tak to ešte neviem, ale hádam by som to mohol dotočiť. Ale pridávam aj novú sériu, keďže o tom Disney to je ešte také otázne. Ale keďže som dotočil Metro Last Light, možno ste to niektorí z vás videli, ak ste tak dlho pri mne vydržali, tak by nebolo odveci si natočiť aj Metro 2033, ale teraz momentálne 29.8. v piatok nás potešili výrobcovia, ako je Deep Silver a 4A Games. A vydali nám Metro, ale nové Metro, ktoré sa volá Metro Redux. Nie je to ako keby Metro 3, hej? Lebo chcem natočiť tú jednotku, ale... Prosím ma napadlo, prečo sa to nenatočiť hneď? Ak to neviete, tak sa jedná o remasterovanú kolekciu pôvodných dielov, ako je Metro 2000... 2033 a Metro Last Light. Uh, teraz vám o tom niečo poviem, takže kto chce, bude to počúvať, kto nie, si to pretočí, možno tam hodím nejaký odkazík, alebo to zrýchlim, uvidím. Takže, čo sa týka metra 2033, hra bola tak prerobená do najnovšej verzie 4A engine, ktorý zabezpečí všetky grafické a hrateľnostné zmeny, ktoré sme mohli vidieť v Metro Last Light. Okrem toho prišiel na úpravu a pridanie pokročilého nasvietenia, dynamického počasia a detálnejších modelov postav a animácií, zlepšenie destrukcie, dymu, ohňa a celkovo všetkých časícových efektov. Zmeny sa teda dotkli aj hratelnosti, kde môžeme čakať inteligentnejšiu AAA. A vlastne kto nevie, čo to znamená, je to Artificial Intelligence, čo je vlastne umelá inteligencia v hrách. Zlepšené boje a stealth systém s, možno, s možnosťou tichého zabíjania, citlivejšie ovládanie zbraní s intuívnym ovládaním, taktiež ich customizácie. Čo sa týka Metra Last Light, dostaneme samozrejme sériu grafických úprav, takú istú, ktoré zasiahli aj staršieho brata Metra 2033. Spolu s nimi však dostane tiež nové animácie súbojov spolu s funkciami Check Watch a Check Inventory. Okrem toho budete, Bude súčasťou všetkých DLC obsah, ktorý pridáva cez 10 hodín do kampane pre jedného hráča. Do oboch titulov príde aj legendárny Ranger Mod, ktorý zastupuje hardcore obťažnosť. Všetko, čo som momentálne povedal a čo ste počuli, tak som si našiel vlastne na stránke www.abcgames.sk. Rád by som znova natočil aj Metro Last Light, keď som sa takto počúval, ale keďže to už mám tak natočené, tak to už asi nechám, tak asi to nebudem točiť znova, aj keď tam je cez 10 hodín do kampane, ako sme mohli počuť pre jedného hráča, čo musí byť fajné, ale aspoň si to možno ja zahrám sám, keď dotočím Metro 2033. <kýk> to nové samozrejme. Uh, ako ďalej chcem povedať, že neviem, keď natočím prvý diel, ale dúfam, že mi uh, to pôjde natáčať tak, ako to natáčam ja, čiže ja natáčam hry výlučne na 65 fps, ak mi to ide po 45, tak mi to nejde. S výnimkou jedného videa, čo bolo Freedom Cry DLC do Assassin's Creed 4, čo tam máte niekde prvýkrát s mojou webkou, verte mi, odtedy som sa mega veľa podľa mňa zmenil. Keď som sa na to kúkal, hámbil som sa za seba, to video asi zmažem, ale ešte neviem naisto. Ja kolekciu už mám objednanú, čakám len, kedy mi príde a tak ma vlastne napadlo, ale ešte uvidím, Nie, nehovorím to na 110%, ale kto chce, nech mi to napíše do komentára, určite to posuniem a tým smerom, ktorým chcete vy, ak to budete chcieť. Tak by som možno spravil o novú súťaž o novú tú verziu metra LL, čo je vlastne Last Light, lebo ja už mám metro Last Light na Steam, síce je to pôvodné, ale keďže už mám to pôvodné, tak to nové by som ani nemusel mať, aj keď by som si ho mohol zahrať. Ak to bude na Steam, teraz neviem, teraz by to už malo byť na Steam, že proste by som tam dostal elektronické kódy na metro 2033 a metro Last Light, ale ak by ste veľmi chceli, tak mi to napíšte do komentára a spravím o to súťaž. Ja myslím, že by to bolo všetko. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like alebo koment a ak nemáš odber,